Zdravím vás, prostredníctvom tohto videa by som vám rád predstavil tento proteínový prípravok spoločnosti Self Only Nutrition. Je to proteínový prípravok Micro-Whey Active. Je to produkt na báze servátkového izolátu, takže obsahuje iba servátkový izolát. Je to 85% produkt a jeho výhoda spočíva vo viacerých veciach. Jednou z nich je ako už samotný podiel proteínu v prípravku, vysoký podiel proteínu, 85%. Zároveň obsahuje veľmi málo sacharidov, veľmi málo tuku. Na jednu 30 gramovú dávku pripadá 25,6 g proteínu a iba 1,2 g sacharidu a 0,9 g tuku. Zároveň obsahuje minimálne množstvo laktózy, takže je vhodný aj pre osoby s laktózovou intoleranciou a pre osoby, ktoré majú naozaj silnú. Existuje tento proteín aj vo verzii laktóza free, úplne bez laktózy, takže úplne bez problémov aj pre osoby, ktoré majú tento problém naozaj silný. Neobsahuje žiadny sojový lecitín, neobsahuje absolútne lepok, takže je vhodný aj pre celiatikov. Takže vynikajúca využiteľnosť, strebateľnosť, strávením nie je absolútne žiadny problém. Takisto chuťovo je vynikajúci, naozaj mám sám vyskúšaný a mám ho vyskúšaný. Existuje v 12 vynikajúcich príchutiach, naozaj nebudem ich vymenovávať, je ich veľa, každý si nájde tú svoju, ktorú má rád. Existuje dokonca verzia sladená steviou, novým hitom, rastlinkou s vysokou sladivosťou, ktorá má vynikajúci vplyv na hladinu cukru. Nezdvíha tak glykogén ako klasický cukor, takže aj steviová verzia je. A existuje aj verzia Natural, ktorá neobsahuje žiadne farby, žiadne arómy, žiadne konzervanty, takže sladidla, nič pre osoby, pre ľudí, ktorí nechcú dávať do seba žiadne chemické prímesy. Takže výborný produkt, je vhodný predovšetkým v častiach dňa, kedy je treba svalom čo najrýchlejšie doplniť potrebné bielkoviny, keďže tento produkt obsahuje kompletné spektrum aminokyselín. Je vhodný hlavne ráno po prebudení, keď je telo po noci vyčerpané a svaly potrebujú čo najskôr doplniť bielkoviny, a takisto je vhodný bezprostredne po tréningu, kedy takisto vyčerpané svaly tréningom potrebujú okamžite doplniť aminokyselín potrebné k regenerácii, k naštartovaniu anabolických procesov v organizme. Ďalšou výhodou je to, že keď sa človek rozrobí oproti iným proteínom, je častý problém, ľudia sa sťažujú, že sa proteíny zle rozpúšťajú a strašne sa penia. Tento sa naozaj, napriek tomu, že je to izolát a je trochu rečší ako koncentráty bývajú, kvôli tomu, že majú viacej tuku a laktózy, cukrov, tak sú hustejšie. Tento, že izoláty bývajú rečšie, napriek tomu je vynikajúco chuťovo, vynikajúca rozpustnosť, minimálna penivosť, hneď po rozrobení sa dá bez problémov vypiť, bez toho, aby sa človek trápil s penou v šejkri, bez toho, aby ostávali nejaké usadeniny na dne šejkra. Takže aj v tomto je výborný a odporúčam tento produkt ako vynikajúci.